24-hodinovka Nürburgring tento rok napísala mnohé mega príbehy. Najväčším lákadlom bol Max Verstappen, ale aj štart rodinného kombi a v tom celom šialenstve som si zažil aj svetovú premiéru nového GTIčka. A zároveň som naplno pochopil, prečo sa sem každoročne chodia 100 000 ľudí brodiť v bahne. Ale začneme úplne na začiatku. Takto vyzeral krásny Golf GTI Edition 50, ktorým sme sa spoločne s kamarátom Dávidom vybrali na 1000-kilometrovú cestu naprieč Európou. A vhodnejšie auto asi ani neexistuje, lebo toto je najrýchlejšia predokolka na Nordschleife. Lenže tento mal najazdených len pár kilometrov, takže pekne pijanko, predpisovo sme hltali 1 kilometr za druhým. Už sme tesne vedľa okruhu, ale zatiaľ sme ho že absolútne nevideli. Strašne veľa ľudí. Čože? Hendo, to je tá ikonická pumpa, vedľa nás je ale toto je tá pumpa, kde sa všetci fotia, tuším, že aj v Gran Turisme to je. Nice, a vlastne tuto vedľa nás, tak tu je okruh. Yes, prvá známka Nordschleife. Davide, myslíš, že toto je ono? Neviem, akože málo indícií, ale mohlo by to byť asi, že vyzerá to ako GTI Village. Ľudia, sme ubytovaní a predstavujem vám Tiny House. Je 6 hodín ráno, takže budeme ešte potichu, ale sledujte. Toto je jediný dom, aký si môžem dovoliť z môjho platu momentálne. Strašne cool vánkuše. Aj celkovo, že vidím, že merčom nešetrili, čo je nice, ale toto ide domov so mnou. Ne, že ne. Máme tu heater, ktorý sa nám postaví o to, že tu nezamrzneme. Tam je kúpeľka, sprcha a vecko. A vzhľadom na to, že pôvodný plán bol, že sme chceli stanovať, tak toto je že fest upgrade. Toto je Hilton. Toto je, kamoško, toto je palác. Takže ideme sa trochu vyspať a sme na Nürburgringu. Crazy. Takže let's go. Dobre, vítajte v pedoku 24-hodinovky Nürburgring. Strašne veľa ľudí, akože ako som hovoril, že sme celkom dobre prišli ráno, tak teraz to bol extrém, dokonca sme museli zvoliť takú inú trasu so shuttlebusom, že ak sa sem dostať. Takže fakt tá návštevnosť, typujem, že okolo 400 000 ľudí, čiže totálny extrém. A idem si teraz užívať jeden zo strašných benefitov toho endurance racingu, že vy sa dostávate do miest, kde vy ste napríklad v takej Formule 1 museli platiť tisíce, tak sem sa dostávate proste s obyčajným lístkom, hej? A máte tu všeliký správny program, tam napríklad Michelin nazúva pneumatiky pre takmer, až sa dá povedať, že väčšinu štartového pola a vlastne sú tu všetky týmy paráda. To si pamätám minulý ročník, tak toto sú tie priestory, kam odkráčal Kevin Estre po jeho nehode. To bolo presne tu. No a vedľa mňa teraz vidíte odpoveď na otázku, že ako sa na tento okruh zmestí 161 aut. V každej garáži sú minimálne 4 týmy, čiže 4 autá. A je to tam extrémne napratané, však poďme sa sem pozrieť, využijeme tento benefit. Takto vyzerá garáž pretekárskeho týmu, hej, že sú tu 4 rôzne týmy, väčšinou z rôznych kategórií, aby neboli v nejakom konkurenčnom súboji alebo niečo podobné, ale to je neuveriteľné, že v tomto musia pracovať a vlastne takto máte blízko aj samotných jazdcov a týmy. Tuto majú vlastne zázemie celé a toto je vlastne tým McLarenu, ktorý má retro sfarbenie Michaela Schumachera. Toto je strašne cool, strašne super. To je proste Cayman GT4, len tak medzi ľuďmi. Dobre, a táto prístupnosť práve dosiahla svoj vrchol, pretože som rovno vedľa pit exitu. V podstate hneď tu za mnou, za chvíľu začnú vychádzať autá. Tam je prvá zákruta. Objavujem Nurbač ďalej, vďaka Terke, ktorá mi ukázala celú rovinku nad boxami. Dúfam, že sa neprepadnem. Ešte sme sa nakrátko pozreli aj do Park Ferme, v tomto zábere máte všetky najväčšie hviezdy tohto ročného Nurbáču, no a tu už som na premiére nového ID Polo GTI, vôbec prvého plne elektrického GTIčka v histórii. No a čo by to bolo za oslavu 50. výročia GTI,
kebyže tu nemáme v podstate všetky generácie GTIčka, dvojka napríklad GTI je rozmiestnená v areáli, ale je tu vlastne plejada či už Golfu GTI, ale aj unikátov, ako napríklad prvé a posledné Polo GTI, teda ak nerátame ID Polo GTI, tiež je tu Up GTI a ja momentálne kráčam naspäť do nášho domčeka, ideme si trošku oddychnúť a večer už sú tam v podstate iba preteky historických aut. Tie sme rovno využili na prvú ochutnávku samotnej severnej slučky a ľudia po všetkých tých rokoch na simulátoroch, počítačových hrách a tak ďalej, ja mám z toho ešte teraz motýliky v bruchu, lebo toto proste každý raz musí vidieť naživo. Takže už to je skoro asi 10. krát, ale je to proste brutál. Chceli sme sa ale šetriť, tak sme si dali len úvodnú pasáž okolo zákruty Hatzenbach, no aj tak za ten krátky čas, čo sme tam boli, sme dostali full Schleife experience. Updateík. Padajú krúpy. Čo je dneska 16. máj a na mňa stieží. Dobré, chladné ránko, pred chvíľou ešte padal sneh, ale teda za mnou práve prebieha warm-up na 24-hodinovku Nürburgring a toto je ten deň, ten veľký deň a ja som fakt zvedavý, že čo to má pre nás nachystané, lebo zatiaľ je to iba warm-up, ale už teraz to vyzerá zasa raz neskutočne, no nemá to aj inak pomenovať. Ak som najmale hovoril, že bolo veľa ľudí, sledujte, čo je momentálne na hlavnej tribúne. A to je cca 4 hodiny do štartu. Prvýkrát v histórii je 24-hodinovka Nürburgring vypredaná a s tým, že ten okruh má 25 km a všade okolo neho sa dá kempovať a neviem čo, tak si viete predstaviť, že čo to znamená. Práve vchádzame do Ring Boulevardu, čo je v podstate taká obrovská hala, niečo ako nákupná pasáž z časti, ale zároveň tuto ako je tá rada vedľa mňa, tak tam sa vchádza aj na tribúny na hlavnej rovinke. Môžete si predstaviť, že to je ohromné množstvo ľudí. Je tu ale zároveň aj stánok Volkswagenu a ešte jeden stánok, ktorý je že splnený sen, treba povedať, pretože tu sú vystavené všetky víťazné autá Mantei Racing, ikonické grelo. Toto, všetkých 6 aut, jedno vyhralo dvakrát, takže dokopy 7 víťazstiev je za mnou na 24-hodinovke Nürburgring. Je mi ľúto, že všetky sú umyté, všetky vyzerajú ako nové, že nemajú na sebe tú žmolky, špinu na nich. Že toto mi je ľúto, ale... No a toto za mnou môžete vidieť zbraň Volkswagenu pre budúcoročnú 24-hodinovku na Nürburgringu, pretože z GTIčka sa stane R-ko pretekárske. A čo je najdôležitejšia zmena, tak toto auto bude mať pohon všetkých 4 kolies, pretože zatiaľ GTIčko je iba predokolka, lenže toto bude štvorkolka a šepká sa, že možno bude pod kapotou 5-valec, ale vie. Trošku to ale naznačuje to, že zatiaľ čo GTI Club Sport 24 hodín má výfuk v tej zadnej časti, tak v tomto prípade je výfuk na tejto bočnej časti, čiže uvidíme. No a toto je vlastne nové ID Polo GTI, prvýkrát elektrické GTIčko. Dizajnov sa mi úprimne veľmi páči, ale som zvedavý, že aké budú jazdné vlastnosti, sľubujú si od toho naozaj veľa. A čo sa mne tak na prvé počutie veľmi páči, tak je, že má nízku hmotnosť, iba nejakých 1540 kg, čo na elektrický hot hatch fakt nie je že vôbec zlé. No a toto bol môj polný plán, že si chcem ísť zajazdiť simulátor, lenže je tu rád ľudí a sa mi proste nechce čakať. Čiže teraz je naša úloha sa vrátiť do GTI dedinky, čo bude trošku náročné, bude si to vyžadovať predbiehanie nasratých ľudí. Teda aspoň dúfať, že toto pomôže, lebo inak to bude dosť na prd. Na debila, ale dali sme to, čiže momentálne sa dostávame späť na cieľovú rovinku. Tu už postupne upravujú veci, aby tu proste nemohli stáť ľudia, aby sa neblokovala tá premávka. Tu je cíť, že sme v Nemecku a nie v Taliansku. No napriek tomu, že aký je tu nával, tak zatiaľ sa darí celkom plynulo prechádzať, musím povedať. No a keď sa pozriete sem,
tak tam už chystajú všetky pretekárske špeciály. Som rád, že to trvá 24 hodín, ale stále sa bojím, stále mám také FOMO, že niečo mi ujde, že niečo nestihnem, niečo neuvidím a viem, že nemôžem vidieť všetko a dostať sa všade, ale minimálne sa o to pokúsim. Za mnou môžete práve vidieť poslednú skupinu aut, ktorá sa vydala na Formation Lab pre tohtoročnú 24. Tá atmosféra je tu neskutočná a to sme iba na Grand Prix štreke. Neviem si predstaviť, aké to bude na Nordschleife, ale teda normálne máš zimomriavky, pretože sme iba minúty od toho, kedy odštartuje asi to najväčšie podujatie roka. Prvý prejazd, prvé sekundy z celkového počtu 86 400. Vidieť pokope 160 aut od ultrarýchlych GT3 až po obyčajné hatchbacky, ako sa valia do neznáma, to je naozaj niečo, čo nikde inde neuvidíte. Preteky sa trošku usadili a my sme vyrazili na Nordschleife. Včerajšia atmosféra sa tu znásobila 10. Šialené kreácie fanúšikov, všade prítomná vôňa grilu a do toho prvé multiklas predbiehačky iba pár metrov od nás. Bolo to absolútne pohlcujúce a my sme sa rýchlo pristihli pri tom, že toto nebude krátka prechádzka. Strašne sa inak vnútorne smejem nad tým, že sme išli tak, že dáme Hatzenbach a otočíme to naspäť. Ale toto, keď raz začnete ísť, tak proste idete, lebo zatiaľ sme nenašli žiadnu vyslovene, že neprístupnú časť, že vyslovene je to ako taký turistický chodník okolo trate, že teraz sme napríklad prešli cez taký most, že sme na vonkajšej strane okruhu a písali mi na Instagrame nejakí ľudia, že sú v Adenau Forst, ktorý je celkom blízko, takže ich idem pozrieť a zistiť, že ako sa žije v slovenskej repre. Chalani zo Stocked Racing mali naozaj luxusný výhľad na jednu z najnebezpečnejších zákrut na okruhu. Ale ešte viac ma asi fascinovalo číre množstvo ľudí ukrytých v lesoch a to si z televíznej obrazovky ani neviete predstaviť. Pre nás toto znamenalo potrebnú prestávku a spomalenie vysokého tempa, ktoré sme nastavili, pretože predsa len tá naša GTI dedinka je už teraz poriadne ďaleko. No a keď sme opustili túto slovenskú baštu, prvýkrát sme aj narazili na zlú odbočku, ktorá nás vyplula do tohto strašidelného tunela, ale za ním sme boli autám tak blízko, že to vyzeralo, že sa ich môžeme dotknúť. Potom ešte brodenie cez ďalšie blato. Aspoň zúžitkovávam svoje turistické topánky. A sme v jednej z najikonickejších zákrut na celej Nordschleife. Asi nič neukazuje krajšie výškové prevýšenia na Nordschleife ako miesto, kde som práve teraz. Exmile. Začína nám pršať intenzívnejšie pre zmenu. Po Exmile prišla asi najhoršia pasáž z celej prechádzky. Pri dedinke Adenau sme totiž zle odbočili a zrazu sme boli síce vedľa trate, ale asi 50 metrov vyššie. Menej než optimálna situácia, keďže cesty späť nebolo a týmto pádom sme ani z karuselu pomaly nič nemali, teda okrem výjazdu. A ja som sa zas pokúšal uloviť pretekárske golfy, čo vyšlo perfektne. A za mnou ide skoro pretekársky golf, bolo to super. Inak medzi nami jedna z krás Nordschleife je to a nástrach, že ak urobíte jedno zlé rozhodnutie, tak za to môžete píkať, lebo vedľa nás je jedna z najkrajších pasáží, lenže tým, že sme na vonkajšej strane, tak sme proste v doline, sme pod traťou a nič nevidíme, ale už sa blížime ku mostíku na druhú stranu, takže by to mohlo byť zase lepšie. Veru bolo, lebo s rýchlo sa strácajúcim svetlom prichádzam späť do civilizácie. Momentálne sa nachádzam v jednej z najslavnejších zákrut, možno aj na svete, minimálne na YouTube, pretože je to zákruta Brinken, alebo neviem, sa to presne číta. V každom prípade je to tá YouTubeová zákruta, kde natáčajú všetky nehody. A máme tu aj ohňostroj.
Ten symbolizuje oficiálny štart najväčšej mágie, akú som kedy zažil. Noc na Nürburgringu je niečo celkom iné. Jediný zdroj svetla sú tu samotné autá, prípadne nejaké ledky v kempe. Na moment aj zabudnete, že ste na pretekoch, ponoríte sa do tých farebných svetiel, pyrotechniky, hudby a zrazu vás toho celého vyťahne mierne umlčaný, ale stále rev auta. Toto je skutočné čaro tohto miesta a vec, kde pochopíte, prečo sú tie preteky tak strašne ťažké. Na chvíľu som vďaka tomuto celému aj zabudol, že mám v nohách už 3/4 okruhu, ale celkom rýchlo sa mi to pripomenulo. Sme vonku z Nordschleife, respektíve po pravej strane mám Göttinger Höhe, čo znamená, že ešte zhruba 3 km, z toho 2 sú práve táto rovinka. Vybitý aj mikrofón, vybité všetko, toto sú posledné percentá, ktoré mám. Takže naozaj, bol to zážitok, bola to taká pravá túra. Ja sa asi prihlasím už v našom tiny house, v ktorom bude že big smrad, lebo keď sa raz vyzujem ty kokos, tak normálne sa roztopí ten plastový dom. Moje nohy zažili stredovek, pravek a dobu kamennú. Extrémis. Ľudia moji, akože bežne bývam rád, keď vidím nejaké GTI. Toto je že neuveriteľný pocit. 25 km na nohách pri prvej návšteve Nürburgringu. Mám absolútne dosť. Dobrú noc. Čaute. Dobré ránko. Máme tu pokračovanie nášho 24-hodinového tripu na Nordschleife. Musím povedať, že včerajšok veľmi intenzívne cítim v nohách a pravdepodobne neostaneme do konca pretekov, pretože máme ešte dneska pred sebou cestu do Bratislavy autom, čiže to nie je úplná sranda. Ale ideme si ešte užiť hlavne tento pedok a idem vám tu ukázať jednu zaujímavú vec, pretože sme blízko Výdol šikany. A tu je krásne vidieť niečo, čo milujem na vytrvalostných pretekoch. Tam môžete strašne pekne vidieť, ako je už vyhádzaný štrk na tej vonkajšej strane šikany. A to je pre pretekárov strašná výzva, pretože v momente, ako vidíte na ten štrk, tak to je, keby ste na lade. Strašne sa to šmíka. Fun fact, akurát ju vidím, M3 Touring je v top 5 momentálne, čo je crazy. V pedoku už bolo cítiť, že preteky sa blížia ku koncu. Kusy aut, unavení mechanici a aj autá, ktoré cieľ nevideli. My sme ešte nabrali posledné sily a išli sme sa pozrieť do prvej zákruty. Ak niekedy pôjdete na Nurbáč, napríklad na DTM-ko, toto sú rozhodne miesta, ktoré chcete. Parádny bod na predbiehanie, plus vidíte dosť veľa nielen z boxov, ale aj z ďalších úsekov okruhu. Inak kvôli masívnosti pola, ktoré sa niekde musia aj rozložiť, auta prvú zákrutu prechádzajú cez takúto ostrú šikanu. Z tejto tribúnky sme sa už len prešli na lov nejakého merču a potom k nášmu Golfu GTI, pretože cesta domov je dlhá a Schleife z nás vyždímalo všetko. Ale dovolím si povedať, že aj my z neho. A ja som rád, že všetko, čo som si o ňom doteraz myslel, bolo mimo. Áno, pri kempovaní nemáte šancu na dobré miesto, ak neprídete o týždeň skôr, je zima, prší, čistý fakt neprídete, ale tá prechádzka okolo trate, to bola určite najlepšia túra, akú som kedy dal. A ak sa sem ešte raz niekedy dostanem, verím, že Vadenau už odbočím správne. Ďakujem Nürburgring, že si aký si, ďakujem počasie, že si nás úplne nespláchlo, ďakujem Volkswagen, že si zorganizoval tú najlepšiu oslavu, na akej som kedy bol, a v neposlednom rade ďakujem vám, že ste to so mnou ešte celé prežili znova. Tak ak sa vám to páčilo, nezabudnite odber a vidíme sa na budúce. Čaute.